Lebo dnešná téma je anjeli a iné duchovné bytosti. Poďme naspäť veľa miliárd rokov. Keď tu bolo niečo, čo my môžeme nazvať stvoriteľ. Dovoľte mi nepoužívať slovo Boh, lebo slovo Boh nevyjadruje to, čo obsahuje slovo stvoriteľ. Stvoriteľ je ten, ktorý to tu všetko stvoril. Aj vás. A neberme to dnes veľmi vážne, poviem vám len taký príbeh, takú rozprávku. Ako keď ja som bol to malé dieťa, dvojročné, a babka si vymýšľala rozprávky, lebo vtedy ani nemali peniaze na knihy, takže si ich vymýšľala. Respektíve mi spievala veľmi staré ľudové piesne, ktoré obsahovali tajné mená bohov už v tom čase. Ona si ani neuvedomovala, čo mi spieva. A väčšina z vás ich pozná a spievate to dnes svojim deťom a vnúčatám a neuvedomujete si, že v tom texte sú mená bohov, ktorí tu prinášajú sem, na túto planetu Zem, kľud, pokoj, porozumenie a ozajstnú lásku medzi vás. A v tých textoch sú ukryté tie mená. Čiže nielen tá melódia vás ukľudňovala, keď ste boli malé deti, ale tie slová a mená, ktoré na vás fungovali a mali na vás účinok. Čiže poďme naspäť ku úplne prvému bodu, ku bodu stvorenia. Je niekoľko teórií stvorenia, každá kultúra má svoje. A hovorili sme, neviem už kde, o kultúre Sumérov. Dovoľte mi ísť naspäť ku ním, lebo tá teória stvorenia je taká najpresnejšia. Ak tu nechceme v kresťanskom svete spomínať hinduistov, buddhistov a Korán, tak poďme naspäť do tohoto sveta. Kultúra Sumérov na niekoľko tisíc doštičiek zachytila teóriu stvorenia a v mestách Nippur a Ninive tieto doštičky boli objavené. A tam veľmi presne píšu teóriu stvorenia. V Biblii sa to tiež píše, len to veľmi skoncentrovali, veľmi zahustili len na niekoľko prvých strán. A naši vedci dnes, na tejto planéte Zem, to tiež skúmajú a tvrdia to isté, čo tvrdí Biblia. Na počiatku bolo niečo. Vedci tvrdia nejaká hmota. Veľmi malá, veľmi koncentrovaná, plná energie, ktorá sa začala deliť. My to môžeme rozoberať z vedeckého hľadiska alebo z hľadiska Sumérov, ktorí to popisujú tak, že bol tu stvoriteľ a bol jediný a sám. Ako jediný a sám nemohol zažívať nič, čo je krásne. Tak sa začal deliť a zo seba vytvoril stvorenie, ktoré bolo úplne prvé ako stvorenie a bolo mu najbližšie, a nazval ho Lucifer alebo Satanael. Podľa toho, v akom jazyku to použijeme. A Lucifer a Satanael bol mu najbližší stvoriteľovi, lebo povedzme, že to bolo jeho prvé stvorenie. Lucifer znamená ten, čo prináša svetlo. Satanael nakoniec tiež. Potom začal tvoriť ďalších anjelov a archanielov, Michael, Rafael, Uriel a Gabriel. Už ich máme 5. A stvorenie a tvorenie pokračovalo. A vytvoril, a nebudeme sa to ohadzovať číslami, ale trošku áno, lebo čísla majú veľmi hlboký význam, 72 anjelov. 72, 7 a 2 je 9. Najvyššia vibrácia na tejto planete Zem a vôbec vo vesmíre. A tých 72 anjelov bolo veľmi špecifických. To sme uviedli, keď sme prednášali o Suméroch. Anjel ohňa ovláda len oheň.
Nič iné. A nevyzná sa v ničom inom. Ako Ezi a Peťko mi pomohli opraviť strechu, tam, kde mám dom, a vietor trošku odniesol kus, oni sa v tom vyznajú, ja nie. Buď by som spadol, ale niečo by bolo. Čiže každý anjel bol špecifický. Anjel vody ovláda vodu, nič iné. Anjel vzduchu vzduch, anjel lásky a tak ďalej. A stvoriteľ začal tvoriť všetko, čo tu dnes vnímate. Ale všetko. Je tu niekoľko miliárd galaxií. Niekoľko miliárd slnečných sústav. A všetko tvoril ich pomocou. Oni boli jeho pomocníci. Toto je úloha anjelov. Čo ste dnes chceli počuť? Okrem iného. Dojdeme tam ešte neskôr. Začneme tým, že tvoril podľa tej knihy krásnej, ktorá je krásna, za 5 dní stvoril všetko. Zvieratá, rastliny, ale nehovoríme o planete Zem. Hovoríme o tých niekoľko miliárd galaxií a niekoľko miliárd slnečných sústav. A ako to tvoril? Trošku to zjednoduším, aby ste ma pochopili. Anjel 5, 7, 12 stvorí toto. A stvorili to. Lebo svojimi silami a špecifickými silami sa im podarilo stvoriť niečo. Ďalší anjel vymýšľal si 46, 52, 60, stvoríte toto. A všetkému dával mena a názvy. Nie Adam im dával mena. Stvoriteľ im dával mena. A všetko, čo tí anjeli stvorili, hneď fungovalo a žilo. 5. deň skončilo stvorenie. A doslova to daroval anjelom. Vychutnajte si to. Treba si uvedomiť, že 5 dní, čo sa píše v tej krásnej knihe, čo sa volá Biblia, není našich 5 dní. Uplynulo niekoľko miliárd rokov v našom ponímaní času. Čas neexistuje, ale teraz ostaňme tu na tejto planete. Vo vašom ponímaní času, vaša skupina duší, ako vníma čas, uplynulo niekoľko miliárd rokov. A jeho obľúbení anjeli, začnúc Luciferom, Satanélom, všetkých 72 si tu vychutnávalo tento svet. A bolo to krásne. A bol to pre nich ráj. 6. deň, pozor, po niekoľko miliárd rokov, 6. deň, povedal, anjeli, pokračujeme v tvorení. A anjeli, to si nestvoril pre nás. My sme si mysleli, že toto dokonalé si stvoril pre nás. Ešte sme nestvorili to, kvôli komu a čomu som toto všetko stvoril. Nestvorili sme môj obraz. Urobte môj obraz. Anjeli ho urobili a forma sa nehýbala. A on im prikázal, každý z vás, tých 72, do neho vdýchne to, čo ovláda. Krásna správa pre vás. Ste dokonali. Máte v sebe kvalitu, každý z vás, ako tu sedíte, 72 anjelov a ich špecifika. Vy ste dokonali. Len tým, že ste sa sem narodili do tých tiel a samotnili ste sa z toho ducha dokonalého až po túto hmotu, kde teraz sedíte a počúvate, ste zabudli, že ste dokonali. Keby som chcel urobiť reklamu tej knihe, tak by som povedal klišé, všetci ste slnečnice. Ale pokračujme ďalej. Každý anjel do neho vdýchol svoju kvalitu, svoju moc, svoju silu. Čo sa stalo? Forma sa nehýbala. To sa do tej chvíle nestalo nikdy. Nikdy. Všetko, čo 5, 10, 15 anjelov stvorilo, hneď žilo a fungovalo. Uplynulo zase niekoľko miliárd rokov a forma tam bola a nehýbala sa. Čiže to nie je také
tá časová postupnosť, že za 6 dní niečo stvoríte a už sa to hýbe, nie. V tomto zmysle slova, ponímaní času, uplynulo zase niekoľko miliárd rokov. A prišiel k tej forme stvoriteľ sám a vdýchol mu čo? Svoju silu. Forma otvorila oči a anjeli z tej ukrutnej sily, moje obľúbené slovo, a žiarivých očí pocítili silu a moc samého stvoriteľa. A uvideli, ďalší šéf je tu. Ale v malom. Meno stvoriteľa bolo vtedy Adam Kadmon, čo znamená veľký človek. Adam je človek a veľký. A povedal anjelom, dáme mu. Nebol to despota, diktátor. Nepovedal, ja som stvoriteľ, ja som tu šéf. Dáme mu moje meno. To sa dovtedy nestalo nikdy. A budeme ho volať Adam, čiže človek. Je to moje dieťa, budete mu slúžiť. Všetci poznáte ten príbeh, takzvaný padli anjeli, alebo anjeli revolucionári, nazvime to tak. Polovica povedala, budeme mu slúžiť, a druhá polovica povedala, nebudeme mu slúžiť. Tam sa anjeli rozdelili. Nie 36. Ženy, ktoré pečú, teraz veľa pečú, veľmi veľa, a aj torty, ma pochopia zrejme lepšie ako muži. Nie tak sa rozdelili, že 72 deleno 2, nie 36, ale takto. Rozumiete mi? Rozdelili sa, ako keď robíte tie formy a tortu a nie takto rozdelíte, ale rozdelíte to horizontálne. A vzniklo 144 anjelov. Prečo? Lebo 9 sa musí zachovať. 9 je najdokonalejšia, najsilnejšia vibrácia sveta. Nie tejto planety, sveta. 4 a 4 a 1 je 9. A teraz prichádzame k tomu, úloha anjelov. Tí, ktorí povedali, budeme mu slúžiť, sú stále tu. Teda nie sú tu. Ale tí, ktorí povedali, nebudeme mu slúžiť, sú stále tu. A tí tzv. Blúdiví anjeli, alebo anjeli revolucionári, ktorí sa zbúrili, začali tvoriť ďalej. Už bez stvoriteľa. Lebo sa zbúrili. A tu je odpoveď na niekoľko otázok z vašich SMS-iek. Vysvetlíme UFO, iné civilizácie, iné kultúry a iné bytosti. Všetko, čo vytvoril stvoriteľ, ste vy. Dokonalý plán, dokonalý kód a vdýchol do vás ten dokonalý kód. Všetko, čo sa stvorilo potom, ešte poďme naspäť, v tej krásnej knihe je v jednom riadku stvoril ženu a muža. Teda muža a ženu. Niekoľko centimetrov nižšie je, stvoril Adama, uspal ho a z jeho rebra stvoril Evu. Ostajme pri prvej teórii, stvoril muža a ženu. A boli to androgénne stvorenia. Čo to znamená? Bezpohlavný. Rovnocenný. To nebolo, že muž je viac, žena je menej, ako v dnešnom svete vo veľa kultúrach. Rovnocenný. Žene dali meno Lilith. A keď sa zbúrili tých 72 anjelov, nebudeme mu slúžiť, Lilith sa pridala ku nim. A bez stvoriteľa svojou mocou tvorili ďalej. Takto vznikli tzv. Vaše, a vami nazvané, iné civilizácie. Démoni, čerti, ostaneme pri démonoch. A to, že oni boli vykázaní, nechcení,
lebo sa zbúrili, sa im samozrejme nepáčilo. A potrebovali útočiť a ubližovať tomu stvoreniu, o ktorom stvoriteľ vyhlásil, on je moje dieťa a budete mu slúžiť. A dodnes sa o to veľmi snažia. Dodnes vám sem posielajú vojny, nedorozumenia, strach, hnev, nenávisť, žiarlivosť, havárky a ťažké životné situácie. Čiže, obľúbené slovo čiže, dokonale vám slúžia. Nie je to paradox. Dokonale vám slúžia. No v tej knihe sme si pri všetkej skromnosti dovolili nazvať túto planetu trestanecký tábor. Nie sú milúčky, jemnučky, dajme tomu iný názov, cvičisko, telocvičňa, akokoľvek. Lebo oni sú tu preto, tie tmavé sily, aby vo vás vylúštili ten základný kód stvoriteľa. Aby vylúštili to tajomstvo, čo je vo vás. A to tajomstvo není v žiadnom inom stvorení. Čiže ak počujete od vedcov, že dovidia na niekoľko miliónov svetelných rokov a nielen v tejto slnečnej sústave a galaxii, v iných galaxiách nenašli nič dokonalejšie, nič krajšie ako táto planeta a ako ste vy, tak majú pravdu. Vy ste tí, ktorí boli stvorení z uhlíka a z vody. A tzv. Ufóni, mimozemské civilizácie a iné bytosti boli stvorené z inej hmoty, alebo skôr nehmoty, nazvime to z iných substancií. Napríklad zo silícia. Preto oni nemôžu a nikdy nebudú mať vašu kvalitu, ale snažia sa o to. A sú dokonalí len v jednom slova zmysle, podobne ako anjeli, tí padli, teda tí, čo sa zbúrili, sú špecifickí. Mohli by sme ich nazvať roboti, lebo majú jeden program, ani vpravo, ani vľavo a vykonávajú si ho. A áno, nestraším vás, na tejto planete Zem je v tejto chvíli 108 iných entít, ako ste vy. A nie sú všetky pozitívne. Chvála Bohu všemohúcemu, doslova stvoriteľovi, keďže ten kríž znamená rovnováhu, toľko isto entít je svetlo, láska a sú tu pre vás. A ochraňujú vás. A držia nad vami ochrannú ruku. Veľmi láskyplnú ochrannú ruku. A usmerňujú vaše myšlienky, city, slova a skutky tak, aby ste neboli až takí úspešní v zničení tejto planéty. Lebo je rovnováha. Tieto entity a iné duchovné bytosti udržiavajú rovnováhu v tom, aby sa vám nepodarilo to, čo sa ľudstvo snaží hlavne posledných 50 rokov, všetko to tu zničiť. To není v pláne. Planetu Zem nezničí nikdy nič. Môžu sa meniť civilizácie, môžu sa meniť entity, môžu sem chodiť iné duchovné bytosti ako vaše, iné skupiny duší, ale zánik ako taký neexistuje. Koniec sveta, darmo sa tešia tí, čo majú hypotéky a leasingy, tak ľahko sa toho nezbavíte. Netešte sa až tak. Koniec sveta nebude. Kým to nesplatíte, potom sa môžete strachovať. Nesradujem. Čiže je tu rovnováha. A niekto nad vami udržuje tú ruku. A ty niekto, výborná slovenčina, sú tu preto, aby pre vás slúžili. Veľmi jemne vás usmerňujú. Jeden ten niekto je váš duchovný radca. To neviem, či som niekedy zverejnil, možno, že nie. Duchovný radca je váš anjel strážny. Väčšinou je tu vľavo. A vy mu odovzdáte svoj plán, keď z
5. stupňa 4. dimenzie. Už sme hovorili v inej prednáške o 4. dimenzii, a nikdy som nezverejnil, že ešte aj 4. dimenzia má 7 rôznych stupňov. A na 5. stupni 4. dimenzie vy vidíte ešte aj dole, na túto planetu Zem, v rámci vašej skupiny duši, ale aj hore, kam patríte, do svetla domov. A môžete sa rozhodnúť, či ešte sem prídete a máte prečo, alebo radšej pôjdete do svetla. To je 5. stupeň 4. dimenzie. Tam máte, škaredé slovo, absolútny a dokonalý prehľad o tom, čo chcete ešte v rámci vašej skupiny duši splniť. A na tom 5. stupni 4. dimenzie vy oslovíte anjela strážneho a poviete mu: Joža som zbil v krčme. Márii som nedodržal sľub, budem ťa milovať do konca vekov. Od Fera som si požičal 20 000 eur a tak ďalej. Preháňam tu, aby ste mi porozumeli. Čiže ten prvotný plán bol dokonalý, ale tým, že ste sa sem, vaša skupina duši, inkarnovali niekoľko miliárd rokov, znova a znova a znova, a táto inkarnácia, teda tento eón, čiže vesmírny rok, ste tu 26 000 rokov, všetci sme si nabrali dlhy, alebo niektorí sú dlžní nám. A na tom 5. stupni, na 4. dimenzii, to úplne chápete, viete a vidíte to. A vysvetlíte svojmu anjelovi strážnemu, duchovnému radcovi: pôjdem tam na planetu Zem, aby som si vyrovnal tie dlhy, alebo vyrovnala. A pozbieral dlhy od tých duší, ktoré sú mi dlžné. A ty ma dovedieš vždy tam, aby som bol v správnom čase na správnom mieste a vyrovnal ten dlh. Preto sú to vaši pomocníci. Iný pojem je duchovní pomocníci. Radca je niečo iné ako pomocník. Teraz sa ma opýtate, ak stvoriteľ stvoril len 72 anjelov, tí sa rozdelili a je ich teraz 144. Ako môže mať 8 miliárd ľudí svojho anjela strážneho? Má to logiku? Má. Tak, že anjel není niečo jedno. Anjel môže byť ten strážny u Joža, Fera, Mariky, Ľubky, Vierky. Rozumiete mi? To sú substancie, to sú ukrutné energie. Takže to nie je tak, že nesedí nám matematika, ale je to tak, že zo 6. a 7. dimenzie tie vyššie duchovné bytosti, nazvime ich anjeli, ktorých stvoril stvoriteľ, môžu byť zároveň u viacerých inkarnovaných duší, teda ľudí, dokonca na viacerých miestach naraz. Preto vám takto dokonale vedia slúžiť. Iné je duchovný pomocník. Duchovní pomocníci sú duše, ktoré už pochopili, o čom to tu je na tej planete Zem, pochádzajú z vašej skupiny duši a sú už v 6. dimenzii, respektíve v 5. a nemusia sa už nikdy inkarnovať, lebo pochopili na tom 5. stupni 4. dimenzie, na čo a prečo sa sem inkarnovali, vyrovnali si dlhy a ako píšeme v tej knihe a opakujeme to na každej prednáške, len pochopenie vás oslobodí od utrpenia. Oni už pochopili. Nepotrebujú sem chodiť. A z tej tzv. 5. dimenzie vás pozorujú, nenápadne usmerňujú, dávajú vám vnúknutia. Čiže, naše obľúbené slovo, všetky tie objavy technických vecí, ale aj malby, aj umenie, nevymyslela tá osoba a nestvorila tá osoba, ktorá si to o sebe myslí,
Ale tzv. Duchovní radcovia mu dali vnuknutie. Vy to môžete volať múza, keď ide o umenie, o hudbu, o literárne dielo. Ale sú to stále duchovní radcovia. Prečo tu nie sme všetci? Lebo význam toho kríža, toho symbolu je, jeden z významov je, ako hore, tak dole. Ako dole, tak hore. Čo je výborná správa pre nás, čo sme inkarnovaní, lebo sme tu len 7-8% z tej skupiny duší a zbytok vás pekne zhora jemnučko, nenásilne pozoruje, usmeňuje, aby sme tu nenarobili tak veľa škôd a aby sme nepokazili ten plán. Takisto ako vnímate, a neponižujeme, je to fakt, 4 až 6% svojimi 5 zmyslami z toho, čo je okolo vás. A mohli by ste viac. A deti vnímajú oveľa viac. A máme v ordinácii prípady aj včera, že mi matka povie, 3, 4, 5-ročné dieťa povie, tam je anjel, tam je druhý, za mnou je tretí a ja ich vidím. Alebo tam je duchovná bytosť, tam je duchovná bytosť. My v tej ordinácii, aj v súkromných rozhovoroch, s veľkým nadšením to počúvame, s veľkou radosťou a učíme rodičov, aby nenosili deti na psychiatriu, ani ku psychológovi, aby ich v tom podporovali. Áno, je tam. Všímaj si ho. Komunikuj s ním. Ale to som odbočil. Čiže vnímame tými 5 zmyslami základnými, nehovoríme o 6, o tzv. 3. oku, 5, len 4 až 6% z toho, čo je naozaj okolo vás. Všetci viete, že zo škály farieb a vibrácií vnímate určitú škálu. Zo škály zvukov vaše uši vnímajú určitú škálu. A tak je to správne. A naspäť duchovní pomocníci sú preto tam hore, v tej tzv. 5. dimenzii, aby sa nestalo to, že sa tá váha, tie váhy preklonia. Lebo ako dole, tak hore. My to tu dole pokazíme a snažíme sa o to posledných 50 rokov veľmi poctivo, aby sa to neprenieslo aj hore, do duchovného sveta, aby sme nepreklopili tú rovnováhu. Oni sú tam na to, aby strážili ten poriadok, ako, nenáhodou som vám spomínal záhľadom mojej babky, bol tam poriadok. Mak bol tam, kde patrí. Jahody tam, kde patria a tak ďalej. Čiže duchovní pomocníci sú tu pre vás, okrem tých iných entít, aby sa to neprevrhlo, aby sme tu neurobili až také veľké škody. A keď vy meditujete, venujete sa sami sebe a nastolíte v sebe rovnováhu v zmysle pokoj, kľud, napriek tomu, v akých podmienkach žijete, tak niečo vyriešite v duchovnom svete. A to niečo sa zákonite odzrkadlí v materiálnom svete, aby bola rovnováha. Toto je úloha duchovných bytostí, čiže to prvé téma, a oni vždy udržiavajú rovnováhu. Iné entity sú tiež v rovnováhe. Čiže my vám tu netvrdíme, že všetci UFOnia, UFO nie je správny výraz ináč, lebo UFO z angličtiny je neidentifikovaný lietajúci objekt. Nemusia lietať, sú aj v hĺbke Zeme, tejto planety Zem. Čiže nazvime to skôr mimozemské civilizácie. To už nestvoril stvoriteľ. To už stvorilo tých 72 plus Lilith, všetkých démonov, čo vás pokúšajú, všetky tie tmavé sily, ktoré vám z tohoto tu, z tej planety Zem, ale aj na iných planetách, robia výcvikový tábor. Prečo to takto je? Mohli by ste mi teraz povedať, zase vám rúcam všetky ideály o stvoriteľovi a o celom náboženstve.
Lebo ak on, stvoriteľ, je nedokonalý, lebo nevie, čo stvoril a to, čo stvoril, nemá pod kontrolou, tak potom čomu máme veriť? A preto som dnes povedal, že budem jednočky, milučky, verte, čomu chcete. Ale verte a robte všetko preto, aby ste v sebe prebudili to svetlo. Aby ste v sebe prebudili to, že si uvedomujem, že som súčasťou svetla. Som súčasťou všeobsiahlej lásky. Je jedno, kde to nájdete. V lese objímajú strom alebo v kostole, v buddhistickom chráme, v hinduistickom chráme, v Koráne. Je to jedno, lebo ste súčasťou stvoriteľa. Ale odbočil som. Čiže tých 72, ktorí vyhlásili, nebudeme vám slúžiť. Mohlo by to vo vás vyvolať dojem, ani on nevie, čo robí. Ani on si neuvedomuje, čo stvoril. Vy, keď upečiete koláč teraz, hociaký, suchý, vlhký, je to jedno, s džemom, s krémom, čokoľvek. Žienky, vy tomu dáte formu. Áno. Vy to dáte do tej formy? Áno. Vy to vložíte do rúry? Áno. A očakávate, že z tej rúry vyberiete niečo podľa vašich predstav? Áno. Stvoriteľ by naozaj nevedel, čo urobil. A nemal to pod kontrolou. A naozaj vrcholu stvorenia, nemyslím tým chlapov, myslím tým vašu skupinu duši a tieto tela. Naozaj by vás ten poslal na to, aby ste trpeli, žiarlili, závideli, boli plní chorôb, rakoviniek, vysokého tlaku. On vás trestá. Vás, ktorých miluje najviac, lebo ste jeho deti. Prečo sme to nazvali trestanecký tábor a prečo je presnejší výraz výcvikový tábor? Alebo buďme teraz trošku deti a nazvime to, že ihrisko. Ihrisko. Tí, čo vyhlásili, nebudeme mu slúžiť, tu jednak nastolujú rovnováhu. Lebo píšeme v tej knihe, keby stále svietilo slnko a bola modrá obloha, ste spálení. Nevydržali by ste to. Highlander 2. Nechcem robiť reklamu tomu filmu, ale Highlander 2 začína tým, že sa narušila ozonová vrstva Zeme a ľudia zomierajú z ožiarenia. To by ste nechceli. Čiže tí, čo povedali, nebudeme mu slúžiť, sú tu len preto, aby za prvé odhalili ten kód stvorenia, ktorý máte všetci v sebe. A za druhé, on veľmi dobre vedel, čo robí. A mal to veľmi, veľmi, veľmi pod kontrolou. Lebo vytvoril vám svet polarity. Svetlo, tma. Plus, minus, škaredé, pekné, dobre, zlé. V duchovnom svete neexistuje ani škaredé, pekné, ani dobre, zlé. Ani plus, minus. Ale v tomto materiálnom svete svojim deťom, aby ich zušľachtil, aby z nich stvoril dokonalejšie stvorenia, im dal možnosť výberu. Idem doprava alebo doľava. Idem dopredu alebo dozadu. Ostanem stáť. Toto je to tajomstvo. Prečo to tu bolo stvorené? Prečo sa anjeli zbúrili? To bol absolútne dokonalý plán. Veľmi premyslený niekoľko miliárd rokov dopredu. A tu pochopíte, že čo píšeme v tej knihe, že neexistuje hriech, že ste sem neprišli trpieť. Fakt ste sem neprišli trpieť. Ale prišli ste, aby ste boli zušľachtení cez možnosť výberu. On vás tak veľmi miluje, že vám dal slobodnú vôľu a možnosť výberu. Sice len pár percent, ale máte to. A prečo? A prečo to vlastne stvoril celé?
keď bol len jeden koncentrovaný bod, plný energie. Lebo, a to sme už povedali na veľa prednáškach, len cez vás sa vie tešiť. Len cez vás sa aj on ešte zušľachťuje. Krásna správa. Potrebuje vás a vy potrebujete jeho. Cez vaše všetky skúsenosti a pochopenia z toho, čo zažívate, on sa zušľachťuje a zdokonaluje sa a je stále dokonalejší. Presne ako vy.